Rozhlas a televízia Slovenska uvádza rozprávkovú hru Dominiky Madro Snehový kráľ. Nežný hlas? Patríš vločkám? Niekam ma voláš? Ak áno, len povedz kam? Neodpovedáš. Len si spievaš. Ten strom v diaľke. To si ty? Počkaj! Už idem za tebou! Strom. Z jeho konárov visia biele stuhy a na nich biele zvončeky. Ale vôbec nezazvonili. Ako je to možné? Veď sú to zvončeky. Ukáž sa. Ukáž sa, podivný zvonček. Veď ty nemáš srdce. Kto vám ho všetkým vzal? Počujete? Kde sú vaše biele srdcia? Sestrička, Patriša, vstávaj. Je ráno, ránko, ránečko. Asi zase snívaš však. Tak kde mám hľadať vaše srdcia? Aké srdcia? Čo? Nič. Len sa mi niečo snívalo. Zaplatíš mi vrkočiky? Áno. Ďakujem, Klárka. Tebe sa vždy snívajú divné veci. A o čom snívaš ty? Ja? Neviem. Väčšinou o našej hore. Alebo o tom, že keď budem veľká, kúpim si od susedov bielého koňa. Vidíš? Tvoje sny sa držia nášho domova. Ale tie moje... Ja snívam o vzdialených mestách, plávajúcich na vode alebo skrytých v mle. Niečo také existuje? Určite áno. No ďaleko odtiaľto. Ty chceš odísť? Klárka, neplaš sa. Otec ma predsa nikam nepustí. To je dobré. Neviem si to tu bez teba predstaviť. Neboj sa. Zrejme je nám všetkým súdené zostať tam, kde sme sa narodili. Čo je? Čo sa deje? Sneží! Už sneží! A čo moje vlasy? Sneh je tu! Zvončeky? Biela krajina. Ako by to ani nebol sen. Stále vo mne znie jej smutný hlas. Čak niekto zlý naozaj kradne srdciam radosť. Možno je v nebezpečenstve celé kráľovstvo. Moje milé snehové vločky, vy istotne poletujete aj v iných krajoch. Kiež by som mohla letieť s vami. Tam. Do diaľav. Patriša, treba zahnať ovce do stodoly. My musíme s chlapmi poznášať drevo z hory. Idem, otec! Túto zimu ste, vločky, prišli ako si priskoro. Priskoro? Priskoro? Sme tu priskoro? Čo je to priskoro? Čo je to priskoro?
priskoro. Iba poletujeme. Iba poletujeme. Iba poslúchame svojho kráľa. Iba poslúchame svojho kráľa. A o akých mestách hovorilo to dievča? Neviem. Ale jej oči sú také úprimné. A jej úsmev čistý. Skoro ako my. Áno, pravda. Aj pekná je. Ale my sme viac. Pozrite, už nás volá snehový kráľ. Tak na dnes stačilo. Naspäť domov! Dnes si akýsi nepokojný, Arné. Čo ti zase tie vločky navraveli, kráľ môj? Máš pravdu, biela medvedica, mám dnes neposedné myšlienky. Snežil som nad osadou, učupenou vysoko v horách, a vločky začuli tichú túžbu jedného dievčaťa. Po čom túžilo? Túžilo vidieť svet, vydať sa na cestu, ale nie hociakú. Na cestu nádeje. A tak rád by som s ňou chodil ľudským svetom. Už ma unavujú tieto ľadové múry, táto prázdna večnosť. Chcem zažiť ľudskú radosť, ľudskú prácu. Ona by ma mohla naučiť veci, ktoré vídam iba letmo. A ja by som ju chránil. Chceš sa stať človekom? Áno, biela medvedica. Chcel by som byť človekom. Nepočula som o nikom z našej ríše, kto by mal podobnú túžbu. Neznamená to však, že tvoja túžba je zlá, môj pane. Je iná, nová. Vieš mi pomôcť? Si najmúdrejšia v celej mojej ríši. Možno viem, ale budem potrebovať veľkú ľadovú knihu prastarých zázrakov. Dobre. Luko, Tibo, sem sa. Pane, volal si nás? Pane, čím ti poslúžime? Nepredbiehaj sa. Ty sa nepredbiehaj. No tak, cencúle, šantive, ticho. Zavolal som vás, aby ste prehľadali celú knižnicu a našli v nej jednu ľadovú knihu. Lordov oblakov? Zasnežených kopcov? Nie, ľadovú knihu zimných básní a zamrznutých balád, však pane. Ani jednu. Tak ako? Necháte ma dohovoriť? Ja určite áno. Nie, to ja určite áno. Ja som to povedal prvý. Tak to teda nie. Nepočúvali ste svojho kráľa. Tak toto vaše mlčanie, cencúle, si musím zapamätať. Kto vie, ako dlho vám vydrží? Potrebujem veľkú ľadovú knihu prastarých zázrakov. Tají sa v nej spôsob premeny na človeka. Pane, nepremeň nás v ľudí. Nepremeň, pane, my už budeme dobrí, poslušní. A vy plačkovia, nechcem z vás mať ľudí. Ja budem človekom. Nie z nás? My by sme to medzi tými smrteľníkmi dlho nevydržali. Ani deň? Ani minútu. Ani sekundu. Ale, pane... Vy sa chcete stať človekom? A to sa dá? Neviem, preto potrebujem vašu pomoc. Choďte hľadať do knižnice. Rýchlo, utekajme! Ja tam budem skôr. Pane môj, naozaj sa vás slová toho dievčaťa tak veľmi dotkli. Počul som už mnoho ľudských prianí, drahá priateľka. Niektorí ľudia vzdychali za bohatstvom, iní si pýtali neporaziteľné meče. Nikto však nezašepkal svoje prianie s čistým úmyslom. Bohatstvo a meče žiadali preto, aby mohli druhým rozkazovať a vládnuť. Patriša, jej srdce je smedné po svete. Túži hľadať, nie dobíjať. Netušila som, že... Ľudia môžu túžiť i po takýchto veciach. Ani ja, medvedica. A preto by som chcel svojou mocou poslúžiť práve jej.
Nie, ja budem hovoriť. Ja som ju našiel. Ale ja som vyliezol hore po rebríku. Cencule, vravte už. Nevidíte, aký je váš kráľ netrpezlivý? Pane, našli sme ten spis. Ukážte. Je to písané starým medvedím jazykom. Pokúsim sa ho rozlúštiť, i keď náš starý jazyk je veľmi, veľmi zložitý. A ty si zase veľmi, veľmi múdra. Píše sa tu... Nejde to tak ľahko preložiť, ale niečo o tom, že... Na človeka sa z našej ľadovej ríše môže premeniť iba snehový kráľ. A musí niečo obetovať. Na svet smie vstúpiť, ak sa zriekne svojej múdrosti alebo svojej krásy. A potom ho čarovné slová teraz roztopiť ľad. Ľudské srdce chcem mať, premenia na človeka. Výborne. Tak, medvedica, si pripravená na chvíľu stratiť svojho kráľa? Arne, počkaj. Písmo uvádza ešte jednu zásadnú skutočnosť. Vo svete ľudí je tvoje meno veľmi silné. Nesmieš ho nikomu vyzradiť. Ak by si ho nahlas vyslovil, zem, zvieratá i ľudia okolo teba by zamrzli. Na veky. A takisto by si v tej chvíli navždy opustil svet, po ktorom si tak zatúžil. Je to však jediný spôsob tvojho návratu do snehového kráľovstva. Už by som sa nikdy nemohol vrátiť. Ani na chvíľku? Ani na chvíľočku. Aj tak prijímam. A premením sa hneď teraz. Výsosť, nebojte sa. Ľudia sú čudní. A ich zvyky ešte čudnejšie. Nebojím sa. Ani ľudí, Tibo, ani ich zvykov, Luko. Ste odvážni. Najodvážnejší. Opakuj teda po mne, kráľ môj. Teraz roztopiť ľad. Ľudské srdce chcem mať. Teraz roztopiť ľad. Ľudské srdce chcem mať. Čoho sa zriekaš? Múdrosti či krásy? Zriekam sa svojej krásy. Ľudia sú takí malí, nesiaham ti ani po kolená, medvedica. V snehovej ríši je malé to, čo nepochádza z nej samotnej. A stále som veľmi studený. Si snehovým kráľom. Ani ľudské telo ti nemôže vziať tvoju moc. A nezabudni, môj pane, tvoje pravé meno musí ostať tajomstvom. Pamätaj, nikomu ho nevyzraď. Ja som človek! Človek! Môžem sa rozbehnúť ako človek! Vidíte to, čo ja? Sneh zmizol. Ako by ho nebo vdýchlo naspäť. Čudnejšie decembrové ráno som ešte nezažil. Pozrite. Prvosienka. Aj tamto. Je jar. No mne sa z toho dvíha žalúdok, chlapi. Ako keby v tom bolo dáke, ja neviem... Kúzlo? Ale dajte pokoj. Ale veď sa obzri, stacho.
Budeme ešte zimu volať zimou? To určite sama príroda. Je mocná ako oheň. No, máš pravdu, Stacho. Jednoducho príroda. Tak, tak. Moja Patriša by určite verila skôr na to kúzlo. Počujete to? Čo? Stromy padajú? Nepadajú. Pozrite sa lepšie. Nejaký chlap ich sám vyťahuje zo zeme. To nie je... možné. Hej, ty! Áno? Nechaj to, čo robíš, a poďže sem. Dobrý podvečer, ľudia. Ľudia? Kto si? Ja som... Sef. A prichádzam zďaleka. Čudné meno. Dosť čudné. Kde si sa vzal v našej vysokej hore? Počul som, že by sa vám zišli mocní chlapi. Ja mám sily za troch. Aj za desiatich. Videli sme ťa. Trhal si stromy ako kvety na lúke. Tak vezmete ma medzi seba. Tvoja sila sa nám veru v hore zíde. Čo, chlapi? Pravdu máš. No, a možno nás tiež naučí to rúbanie rukami. Ďakujem, že ste ma vzali medzi seba. Bol by som hlúpy horár, keby som neprijal takú posilu. Tak poď so mnou, Sef. Budeš bývať u mňa, kým ti niečo nepostavíme. Ďakujem. Len sa priprav. Mám dve zvedavé céry. Tá staršia sa ťa bude určite vypytovať až do noci. Na tvoj domov, na diaľku, ktorú si prešiel. Rád jej odpoviem. Otec, ideš práve včas. O chvíľku by už polievka vychladla. Dobrý večer. Koho to privádzaš? To je Sef. Jeho mocné ruky dokážu v hore zázraky. Naozaj? A vedel by si vyčarovať sneh, Sef? Máte tak rady sneh? Najviac na svete. No, možno by som s tým vedel niečo urobiť. Môžem poslať odkaz Lukovi a Tibovi, aby trochu nasnežili. Ale tí by to určite poplietli a privolali by vločky z papiera alebo z piesku. Niečo si šepkáš, Sef? Nože ho nechajte vydýchnuť, dievčatá. Ale keď povedal, že by to mohol napraviť, my by sme sa chceli šmýkať a guľovať. Nerobte si zo Sefa žarty, cérky. Podajte ešte jeden tanier a naložte polievky aj jemu. Ja nežartujem, otec. Sneh odrazu zmizol. Možno sa zľakol môjho priania. Kto? Sneh? Snehovým vločkám som niečo pošepkala. Patriša, snehové vločky ťa nepočujú. A tak ti ani nikdy neodpovedia. Vidíš, varoval som ťa, Sef. Tu sa sníva a kúzli. Ale ja som sa už s niekoľkými snehovými vločkami rozprával. Vidíš, otec? Si tu asi jediný, kto v ich moc neverí. A o čom ste sa rozprávali? Snehové vločky sú priateľské, ale najviac ich zaujíma, či sú pekné. Ako aj naše dievčatá. No, nemám pravdu? Nie, ani trošku. Otec, priniesla som obed. Mám aj pre Sefa. Kde je? Tam, pod tou jelšou, na kraji hory. Sef? Patriša. Naložím ti zemiakovej kaše? Ďakujem. Veru, vyhľadol som. Povedz mi pravdu, Sef. Však ty nie si odtiaľto. Nie, veď vieš. Prišiel som zďaleka. Ale nemyslím diaľku tohto sveta. Na akú? Tajomnejšiu. Niekde mimo nás. Nemôžem ti povedať, odkiaľ prichádzam, Patriša. Ale môžem ti prezradiť, kam sa chystám. Kam sa chystáš? Za dobrodružstvo. Vraj treba prejsť 7 vrchov a prebrodiť 7 riek.
A ja by som chcela prejsť sedmoro vrchov a prebrodiť sedmoro riek. A nemala by si strach po svete so mnou chodiť? Strach? Ani trochu. Teda, ty by si ma vzal so sebou. Hľadám odvážnu a milú spoločníčku na cestu za záchranou sveta. Už nemusíš ďalej hľadať. Ja som odvážna a som i milá. Určite. O tom vôbec nepochybujem. Patriša, mala by si sa už vrátiť. O chvíľu tu budú stromy padať. Už idem. Od zajtra začneme plánovať našu cestu, Sef. Som taká šťastná, že si našiel našu malú osadu. Vločky mi o nej povedali. Ešte, že som sa im priznala za svoju túžbou. Však? Áno, Patriša. Dobre si urobila. Ako sa darí pánovi, medvedica? Je tam šťastný? Tak už hovor, nenapínaj nás. Vidíš ho vôbec cez to zrkadlo? Je už dosť staré. Vidím ho. Zase sa pod Jelšou zhovára s Patrišou. A vyzerá veľmi šťastný. Rovnako šťastný ako včera i predvčerom. Naozaj? Ja by som tam nevedel byť šťastný, Tibo. Ani ja, Luko. Nikdy ste tam neboli a už sa vám tam nepáči. Radšej utekajte prestrieť stôl, mudrlanti. Prinesiem misky. Tie nosím ja. Dnes nie. Akože dnes nie? Dnes máš na starosti vidličky. Nechcem vidličky. Môj Arne. Snehový kráľ. Dúfam, že ti na svete nikto neublíži a že nevyzradíš, Patriši, svoje pravé meno. Nechutí ti, Patriša? Si akási zamyslená. Už dlho je takáto. Asi mala zase nejaký veľký sen. Však, sestrička. Nie sen. To svet. Volá ma otec. Už sme o tom hovorili. Tu si doma. My sme tvoj svet. To je všetko pravda. Ale tam, niekde za hranicami našej osady, môj svet pokračuje. Prosím, otec, nebráň mi ísť. Nemám ti brániť? Chceš nás opustiť? Patriša! Nechcem vás opustiť, len musím sa vybrať do ďalekých krajov. Cítim, že na mňa niekto čaká, že tam nájdem niečo veľmi vzácne, že niekomu pomôžem. Nepustím ťa samotnú. Pane, ja by som šiel s ňou. Chránil by som ju a... Živú by ma priviedol naspäť. Cerka, takéto sny máš zrejme po matke. Ona by ti rozumela. Ale neviem, či by ťa len tak pustila. Čo skoro sa vrátim? Sľubujem. Budem ťa vyzerať. Ani sa nenazdáš a uvidíš ma z hory prichádzať. Dúfam. Odchádzame skoro ráno. Sef, nikdy by som jej nedovolil odísť. Ale tebe dôverujeme. Dávaj na ňu pozor. Máte moje slovo. Nezabudni na mňa. Aj keď uvidíš tie najkrajšie víly. Prosím. Mohla by som prejsť aj polovicu sveta, ale krajšej víly od teba by som istotne nenašla. Tretí deň putujeme týmto bezútešným krajom. Je úplne prázdny.
Žiadni vtáci, čo by nám do kroku zaspievali. Žiaden pramen, čo by nás osviežil. Žiaden strom, čo by nás do svojho tieňa pozval. Milá Patriša, vydrž. Niekedy sa veľké dobrodružstvá skrývajú veľmi, veľmi ďaleko. Až za pustými planinami. Máš pravdu, Sef. Spolu prekonáme aj horúce slnko, aj pustotu. Platí? Platí. Ruku na to. Sef? Čo sa stalo? Si studený. Úplne studený, ako ľad. Prosím, neľakaj sa. Kto vlastne si? Skrývaš sa za menom Sef, ale tajíš oveľa viac. Patriša, priateľka moja, dôveruj mi. A nikdy, nikdy sa nepýtaj na to, kým som. Prosím. Ako si želáš, Sef. Ako si prirýchlo nastala tma. Takúto temnú noc som ešte nezažila. A nie, ale myslím si, že už dávno nejdeme pustatinou. Počuješ? Áno. Určite sme sa dostali k ľudským obydliam. Á, pozri tam, pred nami. Svetlo. Poďme k nemu. Je to dom. A len v jednom okne horí malá sviečka. Zaklopeme. Dúfajme, že v ňom dobrí ľudia bývajú. Pozri sa. Svetlo zaslo. Asi pocestných neprichýlia. Poďte. Ale rýchlo. Ďakujeme. Už sme si mysleli, že túto noc strávime pod holým nebom. Čo tu pohľadávate? Sme na ceste za dobrodružstvom. Hýbajte odtiaľto, pokým môžete. V našom kráľovstve sa nedočkáte dobrodružstva. Iba strachu a smutku. Pred kým sa ukrývate? Vás ukrývam, cudzozemci. Jej zvedovia môžu byť všade. Vrany dobre počujú a rýchlo letia. Musím byť opatrný. Dovolím vám zostať na noc. Pred svítaním sa však švihom poberiete. Čo je to za kráľovstvo? Kto mu vládne? Vážne o nás nič neviete? Čudné. Jej zloba siaha za hranice našej krajiny. Volá sa Anubis, kráľovná vrán. Zjavila sa tu pred rokmi, ale tá osudná chvíľa je stále v nás, ako by sa stala iba včera. Dopočula sa, že náš princ Dávid sa na potulkách svetom stretol s mocnou vílou Lahijou. Stali sa priateľmi a tak mu prezradila zdroj svojej sily. Anubis priletela na krdle čiernych vrán a žiadala Lahijino tajomstvo. Princ jej ho odmietol dať. Nedokázal zradiť priateľstvo, ktoré medzi ním a dobrou vílou rozkvitlo. Anubis potom rozostavila svoje vrany po našom kráľovstve. Tie vyhnali všetky naše spevavé vtáčky a donášajú jej každé neuposluchnutie rozkazu. Nesmieme spievať, nesmieme tancovať, nesmieme sa usmievať. Nesmieme... Vlastne všetko máme zakázané. A čo je s princom? Kráľovná ho drží vo veži, pokým nevyzradí Lahijino tajomstvo. Je nám súdené trápiť sa až do smrti. Starký, my princa oslobodíme. Len nám povedzte, ako. Mnohí sa ho pokúšali zachrániť, no neúspeli. Kráľovná zadá vždy takú ťažkú úlohu, ktorá sa nedá splniť. Neverím, že nie je možné vám pomôcť. Pretože si ešte nestretol našu kráľovnú. A ani ju nestretneš. Ráno už budete míle odtiaľto. No, vezmite si tam tie deky a vankúše. Ja budem spať hore. Ďakujeme, starček. Nemal som hostí už veľmi, veľmi dlho. Už som aj zabudol, aké je to požehnanie.
No tak, dobrú noc. A ráno, ponáhľajte sa kade ľahšie. Dobrú noc. Sef, musíme tu ostať. Musíme tomuto kráľovstvu vrátiť radosť a pokoj. A oslobodiť princa. Áno. Možno toto je môj sen o zvončekoch bez srdca. Toto je predsa kráľovstvo, ktoré nemôže slobodne zazvoniť. Nebude ľahké rozcinkať ho. Pekné sny, Sef. Hádam sa, starček veľmi nezlakne, keď nás tu ráno oboch nájde. Dúfam, že ušli ešte pred svitaním. Bola by škoda, keby aj oni stratili úsmev na tvári. Ako celé naše kráľovstvo. Čo tu robíte? Včera ste nám nepovedali, že šijete nádherné stuhy. Koľko ich tu len máte? Vy ste neodišli? Nečaká vás tu nič dobrého. Môžem si jednu vziať, starky? Ticho, dievča. Nevieš, čo žiadaš. Šijem stuhy. No všetky pre kráľovnú. Pre jej dlhé, čierne vlasy. Chytro! Skryte sa do truhlice a ostaňte tam. Nevychádzajte. Prečo? Nepočujete? Letí na svojich vranách. A už ticho! Ticho! Donieslo sa mi od mojich listivých špehov, že niekoho ukrývaš. Ja? Neklam, stavec, inak ti tvojimi stuhami hrdlo zovriem. Musím ísť. Nechaj mňa. Vrav! Starec jeden na nič hodný. Nie. Bude rozumnejšie, ak ty ostaneš ukrytý a ja sa ukážem kráľovnej. Počúvni ma, Sef. Prosím. Tak dobre, ale buď opatrná. Mňa hľadáš, kráľovná. Starčeka pusť. Kto sa opovažuje rozkazovať mi? Ja, Patriša. A či ty nevieš, akú mám moc? Na čo všetko ťa môžem premeniť? Alebo do akých tmavých končín ťa môžu zaniesť moje vrany? Predtým, ako ma potrestáš, dovol mi bojovať o princa. Tak ty by si chcela princa zachrániť. Vždy ma pobaví ľudská hlúposť. Myslíš si, hádam, že môžeš splniť moje úlohy? Chcem sa o to pokúsiť. Dievča, nevieš, čo hovoríš? Zmlkni, starec. Nech sa stane, ako chce. Keď nevykonáš, čo ti prikážem, na vyschnutú rieku ťa premením. Povedz mi najprv prvú úlohu. Pravdu máš. Čím skôr ti ju zadám, tým dlhšie sa budeš trápiť a báť svojho spečateného osudu. O 3 dni mi pred trón prinesieš zlatý klobúk. Stráži ho veľmi zvláštny klobučník. Má 3 hlavy, 4 kvosty a 6 rúk. Keď jedna hlava spí, 2 bedejú. Nikto ho ešte nepremohol, pretože ho ešte nikto nenašiel. To je tvoja prvá úloha, dievčisko. Leče vrany! Ah! Ah! Ah!
ti to napadlo, nešťastnica, púšťať sa do jej nesplniteľných úloh? Nebojte sa. Sef, priateľ môj, pôjdeš so mnou? Pôjdem sám, priateľka. Ty zostaneš so starčekom a ja ti zlatý klobúk prinesiem. Ja by som tiež chcela ísť s tebou. Nepochybujem o tvojej odvahe. No teba kráľovna istotne nechá strážiť svojimi čiernymi sluhami. Nedovolila by ti odísť. O mne nevie. Nebude ma sledovať. Sef, viem, že určite pochádzaš zo zvláštneho, možno čarovného kraja, ale zvládneš to sám? Zvládnem. Netráp sa. Postaraj sa o starkého. Je celkom vystrašený. Čakajte ma na tretí deň. S Bohom! S Bohom, Sef. Veľa šťastia a dobra. Tento les je černejší než oči tmy. Sem moje vločky určite nikdy nedopadli. Ako dobre, že som Patrišu pred ním uchránil. Je síce veľmi, veľmi odvážna, ale tu nie je miesto na odvahu. Lež na silu. Keby som len vedel, či idem správnym smerom. Nič nevidieť. Ale teraz sa kdesi v diali čosi mihlo. Nejaké svetlo. Nie je veľké, no za to ostré skoro ako slnko. Pôjdem za ním. Istotne vychádza zo zlatého klobúka. A kde bude zlatý klobúk, tam bude aj jeho klobučník. Robím si, čo sa mi chce, mám zlato moc peniaze. S každým dobrom zakrútim, keď naň klobúk vyrútim. Robím si, čo sa mi chce. Ale čo to počujem? Niečie kroky. Moje, klobučník. Čo? Ja vidím dobre? Človek, aký malý. A odvážil sa až sem, ku mne. Odvážil som sa, pretože tvoj zlatý klobúk potrebujem. Nerozdávam, čo je mocné. Nerozdávam, čo je moje. Nedám ti nič. Iba hrôzu a plač. To teda nie si veľmi bohatý. Cože? Cože? Mám zlato a tmu. Mám tri hlavy a štyri chvosty. Mám moc zniesť ťa zo sveta. Ja nemám zlato. Iba svetlo v srdci. Nemám toľko hlav ani chvost. A dúfal som, že na zemi už nežije také zlo, aké si držíš pod svojimi klobúkmi. Pretože to znamená, že s tebou musím bojovať a premôcť ťa. Hodím ťa pod slamený klobúk a zostaneš navždy v jeho tme. Bez slnka, bez vetra, bez vody. Nebojím sa ťa. Pozri, vôbec sa netrasiem. Ukáž ruky. Ako je to možné? Každý človek by mal zo mňa strach veľký ako les. Už nikdy žiadného človeka nevyľakáš, klobučník. Ja len roztiahnem ruky a ty sa v nich stratíš ako ihla v tráve. Som silnejší, než sa zdám. Neverím. Tak sa pozeraj, klobučník. Stačí mi potiahnuť ťa za chvosty. Ako to ťa ťaháš? Preč s tebou! Taký ľad som ešte nikdy! Odpusť mi, priateľ môj. Už je tretí deň a nevidím ťa prichádzať. Odpusť.
čo je to? Čo je to za žiaru? Skoro ako slnko. A blíži sa k nám. Patriša, nepláč. Sef? Si to ty? A aj s klobúkom. Ty si ho priniesol. Pozri sa na starčeka, Sef. Ako sa mu nôžky roztancovali. Veru, kto by bol povedal, že jeden klobúk zmôže také zázraky. Zlatý klobúk, kráľovná. Ako si ho? Ukáž! Je to naozaj on. Čo to má znamenať? Klobúčník si ho veľmi dobre stráži a nepripustil k nemu doposiaľ žiadneho smrteľníka. Čo si zač, dievčisko? Hovor! Som len dievča z horskej osady, ktoré sa odhodlalo snívať a vykročiť do ďaleka. Vidí klamstvé, čo zaraz prejdú. Druhá úloha ťa o život pripraví. Vidíš, čo ťahajú moje vrany? Vystrúhaš mi z tejto hrudy ľadu moju podobizeň. A koľko dní mi dávaš? Do rána. Ten ľad zmrazí každého, kto sa ho dotkne. Čo si teraz počnem? Zomriem, ak sa dotknem tohto ľadovca. Nevrátim sa k otcovi a Klárke. Našu horu už neobímem. Nezaspievam jej piesne. A teba, princ zajatý vo veži, neoslobodím. Kráľovninu druhú úlohu nedokážem splniť. Patriša, Patriša, vstávaj. Priprav sa, už je ráno. O chvíľu tu bude kráľovná. Sef? Čo tu robíš? Ako si sa sem dostal? Nie je podstatné, ako som sa sem dostal. Ty musíš čakať na kráľovnú. Veľa zdaru, priateľka moja. O čom to hovoríš? A kde si sa stratil? Sef? Ty si vyrezal z ľadu podobizeň kráľovnej Anubis. Sef, ja som vedela, že si zázračný. To nie je možné. Vrani ku mne! To dievčisko má istotne pomocníka. Nejakého čarodejného pomocníka. Nezvládlo by také ťažké úlohy samo. Nemám pravdu? Máš najpravdovejší. Ty si došo pravda, kráľa. Keby sa postavil na moju stranu, spolu by sme porazili aj vílu, ktorej tajomstvo mi drzí princ nechce vyzradiť. Vyžiadam si jej pomocníka. Za princa. Krásny nápad! Ešte sobo kraj, šob dneš kriekala. Rozhodla som sa. Môžeš princa zachrániť? Naozaj?
Bude voľný? Ak mi privedieš svojho tajného pomocníka. Nie som hlúpa. Určite ti niekto pomáhal. Privedi ho a ja pustím princa. Patriša, vítaj. Dnes som šiel na miesto stúch tento kabát slávnostný. Až bude princ slobodný, usporiadame obrovskú oslavu a ja si ho oblečiem. A opäť budem susedom a známym šiť sukne, obleky, kravaty. Ach, to budú krásne roky. Starký, mrzí ma, že vás klamem. Neoslobodíš princa? Čo sa stalo? Poslednú úlohu nemôžem splniť. Povedali sme si, že nám nič nebude nemožné. Ale toto je nemožné. Takže ten nový kabát radšej rozpáram. Patriša, prečo tak rozprávaš? Čo si vyžiadala kráľovna tento raz? Sef, teba. Už rozumiem. Presne ako náš princ. Ani ty nemôžeš zradiť priateľa. Nemôžem. Patriša, ja za kráľovnou pôjdem. To ti nedovolím. Nemusíš mať o mňa strach. Postaram sa o seba. A ty odvedieš princa a všetok ľud čo najďalej. Vezmeš všetkých k vám do osady. Sľubuješ, že tak urobíš? Ale... Sľubíš mi to? Je to veľmi dôležité. Veľmi. Dobre teda. Sľubujem. No keď všetkých odvediem, vrátim sa po teba. Už sme skoro tam. Za týmito dverami sídli kráľovná Vrán. Patriša, moja drahá priateľka, včera som ti niečo zatajil. Nechcel som, aby si sa celú noc trápila. Čo si mi zatajil? Neľakaj sa, ale už sa nikdy neuvidíme. Čože sa nikdy? Možno sa dakedy vrátiš na toto miesto, nájsť ma, ale ja tu už nebudem. Sef, nevrav také veci. Ja sa sem vrátim a nájdem ťa tu. Kráľovná, privádzam svojho pomocníka. Tak to ty si klobučníka porazil? Z ľadu moju podobizeň zhotovil? Ja, kráľovná, tu ma máš. Prepusť teda princa a Patrišu. Prepusť celé kráľovstvo. Mocou sa ti odplatí. Áno. Mocou. Princa a jeho ľud už nepotrebujem. Privedte ho! Bež ku kráľovnej, jako život, kráľ! Pustite ma, vy vrany skreklavé! Neurážaj moje služobnice, princ David! Čo odo mňa chceš? Povedal som ti, že tajomstvo víly lahie ti neprezradím. Nepotrebujem ho. Mám niečo mocnejšie ako tvoje tajomstvo. Predsa len si sa dočkal záchrany, hlúpy princ. Som voľný? Aj so svojím ľudom? Ber ho preč, dievčisko! Zmiznite! Všetci! Ty si ma zachránila? My. Obaja. Ďakujem vám. Za seba a za celé svoje kráľovstvo. S Bohom, odvážna Patriša.
Ďakujem, že si sa nebála ísť za hlasom svojho sna. Dovidenia, Sef. Dovidenia, najmilší priateľ. Opatrujú, princ. Budem. Ako tajomstvo. Chodci už! Nemienim vás počúvať a strácať s vami svoj čierny čas. Odchádzajú! Už mi tá princová vernosť voči Lahyni liezla tá rozum. Neverím! Veď ty rozum nemáš! Čo si to povedala, král? Nemáš rozum, král! Keď ja nemám rozum, tak ty nemáš hlavu, král! Jaj, hlupane! Ale už ich nebudem potrebovať. Len všetci utekajte. Správne, Patriša. A na mne sa dívaj! Nie na tých pchajúcich úbožiakov. Vieš, aké veľké veci spolu dokážeme. Nebojíš sa ľadu. To sa mi páči. Tvoja sila mi pomôže premôcť mocnú vílu zo západných lesov. Už roky bojujeme, no ani jedna sa nestala víťazom, ale s tebou. S tebou dobijem jej svet. A potom porazíme ďalších a ďalších vedmu solnej zeme. Čarodeja s divotvorným kameňom. Derin, ty poznáš moje meno, mocný pane. Ja však tvoje nie. Povedz, kto si? Ešte som takú silu, ktorú máš ty, na tomto svete nevidela. Kráľovná, naozaj ti smiem svoje meno prezradiť? Áno, áno, áno. Je to príkaz. Je to meno. Hneď. Teraz. Somarné. Anubis. Zlá kráľovná. Som snehový kráľ. Už je všade tuhá zima. S Bohom, ľudský svet! S Bohom! Si tá najkrajšia nevesta, aká sa kedy v našej osade vydávala. To je pravda. Aj ja si raz vezmem nejakého Dávida. Určite si ťa nájde dobrý a odvážny chlapec. A tiež bude mať za priateľku Vílu? Lahia nám vykúzlila toľko kvetov, koľko je tu radosti. A tancuje s nami, ako by bola jedna z nás. Som jedna z vás. Klárka, veď ty si tá Víla z horskej osady. Takže tu netancujem medzi cudzími. Poď, zatočíme sa, až vyletíme do výšky. Áno, áno.
Patriša! Patriša, pozri sa do okna! Sneží? V lete? Ale len v tomto okne. Akoby len pre nás dvoch. Rozmýšľal som o niečom, moja drahá. Verím, že sa nám čoskoro narodí dieťa. Ak to bude dievča, mohla by sa volať Lahia. Po najmúdrejšej a najláskavejšej víle, aká kedy po zemi chodila. A ak to bude chlapec, pomenujeme ho... Sev. Budem to drobné stvorenie strážiť na všetkých zasnežených cestách. A ja na tých rozkvitnutých. Aby vždy hľadalo srdcom miesta, ktoré treba rozzvoniť. Skončila sa rozprávková hra Snehový kráľ, ktorú napísala Dominika Madro. Účinkovali Arné, Snehový kráľ, Juraj Kemka, Patriša, Zuzana Porubiaková, Horár, Matej Landl, Klárka a Vrana, Zuzana Kapráliková, Starček, Dušan Kaprálik, Anubis a Biela medvedica, Lucia Vráblicová, Princ Dávid a Drevorubač, Andrej Šoltés, Klobučník a Drevorubač, Peter Kadlečík, Luko a Tibo, Ondrej Kaprálik, Vrana a Lahia, Henrieta Koláriková, Vločky a Vrana, Anna Čonková. Produkcia Marcela Stanková, hudba Tomáš Kupl, hudobná dramaturgia Matúš Widerman, zvukový majster Rudolf Fritzmann, dramaturgia Zuzana Kolmosová, réžia Adam Hanuliak. Rozhlas a televízia Slovenska 2022.